Čaute, tu je Viktor zo Slovak Bike Parks, Malino Brdo. Ideme si dať Blizzard, náročnejšia enduro trať, taká modrejšia. Túto prehliadku som sa snažil dať minule aj na zjazďáku, ale je to ako trpkať postojačky. Ide to, ale človek si potom uvedomí, že dá sa to aj lepšie. Je to 4-kilometrová dlhá trať, takže je to celkom nakladačka aj na kondičku, ale stále lepšie ako keby ma naháňali dvaja černosy v noci v Bronxe. Na Blizzard sa dá nadpojiť aj z enduro trate Malina. Tu si dám pozor na auta a vchádzam na Blizzard. Z začiatku to bude taká lučná pasáž, pumpovačka, väčšinou tam vždy dosť fúka, takže budem asi tichšie. Trať je trošku úzka, takže má taký psychologický efekt, že vynáša. Tu sú už celkom dosť rolety, preto idem vonkajšiu stranu. A ideme vchádzať do lesnej pasáže. V začiatku nejaké korene, ale keďže je dneska sucho, tak celkom to drží. Zaujímavosťou tejto trate je, že dá sa takmer celá prejsť bez jediného zašlapnutia, ak je tam tá správna rýchlosť. Chalanov som trochu dobehol, nebudem tlačiť na pílu. Idem zľava, chalani, alebo sprava. Dík. Vchádzame opäť do druhej lesnej pasáže. Tuto je to už trošku ostrejšie. Zabudol som povedať, že táto trať je trošku pre pokročilých. To znamená, že sú tu náročnejšie úseky, hlavne tieto úzke koreňové a kameňové. Prvý North Shore bez potreby zoskoku. Opäť ťažká pasáž, nasleduje korenistá. Idem sprava, díky. Opäť ďalšia lesná pasáž, opäť koreňové porno. Nás uvítalo asi ako východňar banánom. Tieto korene sú aj odklopené, takže keď je mokro, tak to celkom šmíka. Vnútornú, cez väčšie korene, tam je tendencia, že budú menej šmíkať ako tie menšie.
malý zoskok. No, potreboval som si zašľapnúť, lebo ma spomalili chalani. Opäť chvíľku oddychová pasáž a opäť vchádzame do lesa. Toto bude už kamenistejšie trošku. Umelá klopenka. North Shore. Polmetrový zoskok. Opäť dlhší North Shore. Snažím sa ísť opatrne, aby som neprerazil ako pred 10 minútami. Ostrejšia, zatvorenejšia zákruta. Opäť chvíľku oddychová pasáž. Vchádzame do ľavého lesa. Tu je to kamenistejšie, ale nešmíka sa to. Táto pasáž je väčšinou, respektíve stále vlhká ako moja bývalá, aj napriek tomu, že je sucho. Veľmi úzky prejazd. Opäť chádzame na North Shoreový mostík bez potreby zoskoku. Lúka. Zase si človek môže oddychnúť chvíľku. Tuto by mal nasledovať jeden úzky úsek, dúfam, si ho pamätám, dobre. Toto je práve enduro, kamene a korene. Tu si na svoje prídu aj na zjazďáku, ale nie každý jeden úsek, lebo niektoré sú plynulejšie. Niektoré menej plynulejšie. Tuto je starý rozbitý úsek, tak tu sa dá ísť buď na Modrý zámad, alebo touto skratkou sa vrátime na tú rozbitú trať. Uvidíme, koľko z nej je rozbitých, či sa dá napojiť na ten North Shore. Ostrá zákruta. Tu je to opäť trošku vlhkejšie, ale celkom to drží. Náročnejší kamenistý úsek s uvoľnenými kameňmi. Drevený mostík bez potreby zoskoku. Trošku zapumpujem bez pedálovania. Odklonené korene, treba si dať pozor, aby to nestiahlo dole. Trochu som rýchlosť stratil. Tu je to neoznačené, ale intuitívne sa dá ísť. Opäť sa dá napojiť na Modrý zámad, pokračujem stále Blizzardom. Odklonená šmiklavá zákruta, opäť s koreňmi, mostík. Tu nejaký patik, preskočil som si koreň. Tu je také rýchle esko. A už sme takmer v závere. Ešte posledný korenistý úsek. Tak toto bola enduro trať
Blizzard Malino Brdo 2017. Ak chceš vidieť ďalšie trate z Malina Brda alebo z iných bike parkov, tak čekuj trate a ak sa ti to páčilo, tak odoberaj channel a lajkni. Cheers!